vystupujeme. Tak. Poďte. Dávajte si pozor. Šatky si zatiaľ dole nedávajte. Poď. Pekne sa zúrate. Tu. Pripadám si, ako by sme boli obeťami nejakého únosu. No, až také dramatické to zase nebude, Aneška. To sa máme akože teraz báť? Bú! Prestaňte! Nie je zle z tej cesty. Zdenko, môžem si to už dať dole? Zdenko, mne sa točí hlava. Kam idete? A na čo nám sú kápezetky? Kam jedou? Mňa tu nechali. Super. Hele, ale co když teďka budeme soutěžit o to, kdo se za pomocí vlastní orientace dostane domů? Perfektné. Pre boha, zase nějaká skautská hra.